Zvýšená premávka najmä v meste kladie väčšie nároky na vodičov, ktorí by si mali pripomenúť staré príslovie, že pomalšie ďalej zájdeš. Dodržiavanie dopravných predpisov a ohľaduplnosť by mali byť samozrejmosťou. Dnes však museli príslušníci verejnej bezpečnosti zasahovať v Bratislave viac ako 10 krát. Na Zochovej ulici vodič, ktorý vychádzal z Podjavorínskej ulice, nedal prednosť a spôsobil haváriu 3 aut. K zraneniu našťastie nedošlo. Posúďte sami, oplatí sa naháňať stratený čas?